Krásny podvečer, milé dámy, vážení pánové, srdečne vás vítam na tomto semináři, ktorý je zaměřen na Itálii. Mé jméno je Ivana Brdárska, jsem majitelkou společnosti Safiro Advisory, která pod značkou Interi organizuje tyto semináře, které se věnují zahraničním nemovitostem. Nemovitostem obecně se věnují 8 let, z toho 4 roky nemovitostem v zahraničí. Minulý rok jsme organizovali veletrh mezinárodních nemovitostí v dubnu, možná jsme se tam některý z vás potkali. Tímto seminářem vás provede kolegyně paní Bianca Strmenská, odbornice na Itálii, a já jí za chvilinku ráda dám slovo. Technická poznámka, nemusíte si nic fotit, zapisovat, tu prezentaci dostanete do e-mailu po skončení semináře zítra, nejpozději v pondělí budete mít i na e-mailu. Často padne do spamu, zkontrolujte si spam složku. Děkuji. Tak, dobrý večer ešte raz. Moje meno je Bianca, som zakladateľkou spoločnosti Italy B&B. Venujeme sa predaju, prenájmu, poradenstvu, ale správe apartmánov. A dneska by som vám chcela povedať, prečo práve Taliansko je vhodnou investíciou, aké sú kroky pri nákupe a rozdiely medzi Českou republikou a zase Talianskom, čo všetko potrebujete, keď chcete apartmán prenajímať a aké sú legislatívne kroky, a predstavím vám bližšie regióny, ktoré sú vhodné za nás ako na investíciu, aj keď Taliansko má tých regiónov 20. Takže prečo práve Taliansko? Taliansko za mňa je, hlavne navštívujú 70 miliónov turistov ročne, čím sa zaraďuje medzi najnavštevovanejšie krajiny sveta. Taliansko má svetoznámu gastronómiu, životný štýl, stále dostupné ceny nehnuteľností, ktoré sa pohybujú od 30 000 eur a vyššie. Priemerný ročný rast hodnoty investície 3 až 5%. Ja si dovolím povedať, že v niektorých oblastiach je to aj viacej, ale na to sa potom pozrieme. Napríklad Scala v Kalábrii, keď sa pozrieme, pred 2 rokmi sme tam nakupovali apartmány za 30 000 eur, teraz už je to okolo 40 až 50 000 eur. Týchto lokalít je viacej, samozrejme tá kúpna sila je tam extrémne silná v tejto chvíli. Neviem, jak to bude do budúcna, ale teraz ten nárast je tam ako obrovský. Čo sa týka Talianska, za mňa obrovská výhoda je dostupnosť. To znamená, či už je to autom 8 až 10 hodín na sever, alebo je to ďalej na stred, jak je Rimini alebo Montesilvano, 12 hodín autom, a ďalšia obrovská výhoda, letisko a lety do 2 hodín si v celom Taliansku. Z Prahy dostupné lety sú pomerne skoro všade, niektoré sú sezónne, niektoré sú stále, ak nie je tu stále ešte Viedeň. Čo sa týka Talianska, tak tu máme 20 regiónov, ktoré samozrejme každé má niečo, každý ten región má svoj príbeh z toho Talianska. Ja by som vám dneska predstavila 5 regiónov, ktoré za nás dávajú zmysel, máme tam nejaké spolupráce, ukážem vám dané nehnuteľnosti, ktoré máme v predaji. Sú to nejaké čísla výnosnosti. Trúfnem si povedať, nikdy to ďaleko viacej, samozrejme záleží na lokalite a umiestnenia toho apartmánu v tom danom regióne. Treba si dávať pozor na tú sezónnosť a čo od toho apartmánu očakávate, ale k toho sa dostaneme, na čo vlastne si dať pozor, na čo sa zamerať, ak chcete apartmán v Taliansku kupovať. Mám tu ešte vyznačený Rím, Veronu, Boloňu, sú to mestá, ktoré sú celoročné, a ak to berete vyslovene investične, tak je to úplne ideálny, aby ste mali stále ten apartmán v chode. Zase záleží, sú lokality a lokality. Tu je ešte raz ukázaná mapa. Len pre príklad, v Prahe sa pohybujeme okolo 4 000 eur na meter štvorcový. Tu vidíte od Marke 1600, Apulia 1430. Vlastne najdrahšie tu máme Rím, Veronu, Boloňu, kde sa pohybujeme a približujeme k metru štvorcovým v Prahe. Tu je krivka, vlastne aj počet turistov a jednotlivé tie oblasti. Bol tam menší prepad cez ten COVID, čo si myslím, že asi bolo úplne všade, ale krásne vidieť, že tá krivka toho turizmu sa vyhúpla ešte ďaleko vyššie, ako bol ten rok 2018, a naozaj to Taliansko je stále navštevovanejšie. Tá kúpna sila je obrovská, či je to Amerika, či je to Švajčiarsko, Nemecko, a každá tá lokalita má toho svojho kúpcu.
je vidieť vlastne, jak máte tie ceny tých metrov štvorcových, tá Kalábria je najlacnejšia, Lazio je vlastne oblasť toho Ríma, preto je úplne najdrahšie. Na čo si dať pozor pri výbere lokality? Využite toho apartmánu. Nikto ten apartmán vyslovene bude chcieť pre seba a nemáte záujem ho prenajímať ďalej turistom. Treba dávať pozor, aby bolo dostupnosť pre vás, aj čo sa týka letiska a potom vybavenosti toho apartmánu. Aby sa vám nestalo, že si vyberete nejaký skvelý apartmán, prídete tam autom, ale potom by ste chceli dávať tomu lietadlom a je tam ako skomplikovaná trasa, vlaky, autobusy. Čo sa týka sezónnosti toho apartmánu, veľmi veľký pozor, máme klientov, ktorí nakupujú v Caorle na severe a je tam problém s topením. To mesto v zime úplne nefunguje a veľa apartmánov, alebo málo apartmánov vybavených vlastne na tú zimu a tie zdi nie sú tak pevné, aby tam vlastne bolo to teplo. Takže treba si dať naozaj pozor na tie veci a vždy s tými klientmi preberáme, čo od toho očakávajú a čo všetko vlastne by to malo spĺňať, kedy to budú navštevovať, jaká je výťažnosť toho apartmánu. Potenciál samozrejme za jakú cenu. Všetky tieto informácie sme schopní vám dať dopredu predtým, ako nejaký apartmán začneme vyberať. Je to skôr taký ako vstupný, nie formulár, ale povieme si, čo všetko chcete, za aké peniaze, čo od toho očakávate, aký by bol záujem, čo je v lokalitách. Sledujeme vždycky, či je nejaká občianska vybavenosť tej obci, pretože koľkokrát sa stane, že nájdete super apartmán, ktorý stojí v Toskánsku, ja neviem, teraz sme predávali pani za 75 000 eur, ale nemá v tej obci, dajme tomu, žiadnu kaviareň alebo reštauráciu. Je to ako vec, ktorá tej pani dáme tomu nebude prekážať, ale keby to chcela na prenájom, už je to nejaká prekážka pre ten turizmus a pre nás, ako z toho vyťažiť čo najviac. Takže všetky tieto veci si vždy prejdeme. Bezpečnosť je za mňa obrovsky dôležitá v tom danom mieste, aj keď nebudem vás tu strašiť, že je tam nejaké nebezpečenstvo, samozrejme zase, keď budete kupovať apartmán v Miláne pri vlakovej stanici, není to úplne bezpečné, takže je to tam len vlastne zahrnuté z tohto hľadiska. Ak by ste mali akékoľvek otázky, kľudne sa pýtajte počas akéhokoľvek slajdu. Nákup apartmánu, kroky a rozdiely. Je niečo, čo vás desí pri kúpe apartmánu v Taliansku, alebo čo vás zastavuje teraz v tejto chvíli? Je tu niekto, kto teraz plánuje v najbližšej dobe kupovať apartmán? Je niečo, z čoho máte strach? Já mám strašně špatnou zkušenost s Malkou. Je to ta věc, že je tam spousta černých staveb, které jsou zapsané v katastru. Ale vlastně potom s nimi chcete cokoliv udělat, tak je to nemůžu. Je tam ta věc, že ten dům je sice zapsaný, ale je lokality, kdy vlastně musí zůstat v původním stavu. Každý ta byrokracie, která tam je neskutečná. V podstatě ty věci, které jsou v interiéru, tak musíte hlásit a vám neschválí, taky neudělá. Třeba to pokutu jako 50 000 eur. Má nejakú rekonštrukciu vnútra toho apartmánu. Čo sa týka týchto vecí, Janka, môžem poprosiť, iba zopakujete stručne, čo pán povedal tam zároveň, neviem, či všetci počuli, čo bola tá obava, keď to zhrniete. Pán mal vlastne skúsenosť z Malorky, že bol problém s tým, že nemohol absolútne ako rekonštruovať a hýbať vlastne s apartmánom a bola to čierna stavba. Čo teda poviem v Taliansku? To nebyla černá stavba. Jsou to dvě věci. Jedno je, že je černá stavba, kterých je tam spousta těch černých staveb. To jsou takový 50. 60. let, spíš se to týká jako domů, než bytů apartmánů. A druhá věc je tak, že pokud už ta stavba je zapsaná, tak ale není pravidlo toho, že s ní můžete cokoliv udělat. To znamená, že se vám může stát, že vy koupíte dům, který je zapsaný, který v katastru je tak, jak má být, ale nemůžete ho zrekonstruovat. Protože v nějaký vyhlášce toho mikroregionu je, že stavby musí být v původním stavu. Když si koupíte dům z 50. let, který je ve stavu 50. 60. let. Takže vlastne tam problém s tou rekonštrukciou potom celkovo. Čo sa týka priebehu tej kúpy toho apartmánu, tak my sa vždy zameriame na to, že skontrolujeme jak technický stav budovy, takisto kontrolujeme, čo sa týka vecné bremená, exekúcie, podobné veci. Ak kupujeme obrovskú vilu, je možné samozrejme zavolať nejakého technika, ktorý vám skontroluje kompletnú technickú stavbu a prejdeme v statika a podobné veci. Zo skúsenosti nestalo sa mi nikdy, že by tam bola nejaká čierna stavba, pretože tam by nám neprešiel potom prepis u notára, pretože notár je vlastne samostatný subjekt. Není to nič, čo vlastne súvisí s realitnou kanceláriou. Čo sa týka toho nákupu apartmánu, kroky a rozdiely, samozrejme čo potrebujeme.
potrebujete codice fiscale. Je to daňové rezidenčné číslo Talianska, ktoré musí mať vlastne každý kupujúci. My to zariadujeme našim klientom vždycky po podpise proposty alebo prelimináre. Vysvetlím. Proposta. Vyberieme si apartmán, ideme na prehliadky, vy sa rozhodnete, tento apartmán je vhodný pre nás, dáte ponuku predávajúcemu, že by ste ho chceli kúpiť a on ho musí schváliť. Nefunguje to tak, že vy poviete kupujeme a automaticky podpisujeme rezervačnú zmluvu. Majiteľ musí vždy schváliť. Je to aj preto, že niekedy sa stáva, že vy vlastne môžete dať ponuku nižšiu, jak je cena aktuálna trhu. Teraz sa nám stalo, riešili sme apartmán v Bolzáne, v Dolomitoch a dali sme, bola cena apartmánu 99 000, my sme ponúkli majiteľovi 88. Takže sme čakali 2-3 dní, majiteľ nám schválil cenu a my sme vlastne automaticky pokračovali a bola to zmluva budúca kúpna. Môže sa stať, záleží od regiónu, keď podpisujete túto ponuku alebo dávate ponuku majiteľovi, že už musíte zložiť rezervačnú zálohu. Ak to neschváli, rezervačná záloha sa vracia. V niektorých prípadoch sa platí rezervačná záloha až v momente, keď majiteľ to podpíše a schváli. Je to individuálne, je to región od regiónu. Vždycky upozorňujeme na ten daný postup, aký tam bude v tom danom apartmáne. Takže veľakrát sa stáva, podpíšeme propostu, nabídku ke koupi a potom sa automaticky po schválení majiteľa stáva zmluvu budúcu kúpnou. Tým pádom my riešime ďalšie veci, ako je codice fiscale a pristupujeme k rodzitu. Pred roditom ešte samozrejme zistujeme nejaké veci, riešime preklady tých zmluv a vyberáme notára. Notárovi potrebujeme vždy tlmočníka a svedka toho tlmočníka. Zase záleží región od regiónu. Niekde po nás chcú tlmočníka a svedka, ktorý má rezidenciu v Itálii. Niekedy im stačí, jak napríklad v Kalábrii, že je to ktokoľvek, kto rozumie a povie, že rozumie. Takže zase sa to rieši úplne individuálne. A predtým, ako podpisujete rodito, dostávate dokument od notára, kde vám jasne stanoví, aké sú katastrálne poplatky, aké sú poplatky z nabití nemovitosti, aké sú poplatky za notára. Poplatky za notára sa pohybujú od 2,5 tisíca eur až po 4 000 eur, záleží od regiónu a notára. Vyberáme vždy samozrejme tak, aby ten notár bol aj časovo dostupný. A čo sa týka daní z nabití nemovitosti, sú rozdelené na dve časti. Je to sekunda káza a prima káza. Ak by ste chceli prima káza, znamená, že musíte si presunúť svoju rezidenciu do Itálie. Ak nie, okamžite musíte do 18 mesiacov. V tomto momente máte 2% z ceny, ktorá je na katastri nemovitosti a neplatíte ročnú daň. Sekunda káza je 90%, asi čo riešime, 99% skúšnem povedať, pretože nikto si nechce riešiť a presúvať rezidenciu. Nie je to cena z nemovitosti, ktorá je uverejnená, ale je to cena z katastru. Tieto informácie, ktoré sa tu teraz bavíme, aké sú tie dane, vám vždycky povieme pred tým podpisom vôbec ako tej nabídky, ktorú dávate majiteľovi. Takže vy už dopredu viete, aké všetky poplatky vás čakajú až do konca toho procesu. Aby to bolo jasne dané. Je nejaká otázka k tomuto? Katastrálnych hodnotu sa nepočítava jak? Katastrálna hodnota je vlastne, na tom katastre dá sa nejakým spôsobom vypočítať, kataster není verejný. Takže vždycky my musíme požiadať o zverejnenie a dodanie dokumentov, čo sa týka výpisu z katastru. Je to strašne ťažko, sa to odhaduje, niekedy to nie je ani polovica, niekedy sa platí 200 eur, niekedy je to 2000, je to strašne individuálne, ale tieto poplatky všetky už viete dopredu, aby ste ako počítali s týmto. Tam má Itálie nějaké omezení, když nejsem rezident, kolik času v roce tam já můžu strávit? Ak chcete kupovať sekunda káza, je to úplne jedno, nie je to žiadne obmedzenie. Môžete tam tráviť akokoľvek, chcete ten čas, v podstate platíte im ročnú daň, zaplatili ste im 9%, môžete byť úplne spokojní. Ešte, tá nabídka je delaná jak? Proste písemne notára jak? Ten notár je vlastne samostatný subjekt, nespolupracuje ani s jednou stranou. Notár vám vystaví normálne dokument, kde vidíte katastrálne poplatky, vidíte daň za... Chcem sa ten bod číslo 2. Tú propostu. Je to klasická zmluva, ktorú vám my dostaneme od strany predávajúcej. My to preložíme u našej tlmočníčky a predávame vám ten dokument normálne ako zmluvu, keby ste podpisovali tú rezervačnú. Strašne záleží. Teraz sme sa práve bavili v Montesilvane, že to bolo 220 eur na osobu. Ja som napríklad v Karole platila s pani, to bolo asi 600 eur.
Takže zase strašne záleží od toho regiónu. Ale to vám všetky tieto informácie zase dokážeme dopredu povedať, aby vy ste vedeli a počítali aj s tými nákladmi dopredu. Jak to myslíte na osobu? Prosím. Jak to myslíte, že na osobu si nepočítať? Keď kupujete napríklad SJM ako manželia, tak platíte 440. Ak to máte sám na seba napísané, tak je to 220. Takže počet majiteľov. Tak, počet majiteľov, presne tak. Záleží na veľikosti, na tej nemovitosti? Nie, hovorím, je to tak ako zvláštne, oni to majú ten regiónu a my sme hodne narazili, čo sa týka veškerých právnych vecí, čo sa to týka prenájmov, nákupov, naozaj všade sú úplne iné pravidlá a úplne iné čiastky. Jediné, čo sedí úplne po celej Itálii, je 9 až 2%, čo sa týka daní z nabytí nemovitosti. Sú ešte nejaké ďalšie dane? Dane? Jo, kromě ďalších. Nie. Potom už vlastne, ak by ste prenajímali, tak je to samozrejme daň zo zisku, ale inak žiadna iná daň nie. Potom samozrejme sú klasické poplatky, čo sa týka elektriky, vody alebo plynu. Za nás ešte, ako náhle vy podpíšete u notára Rogito, tak dostávate kľúče. Obrovský rozdiel je medzi Itálií a Českou republikou, posielate peniaze 10 dní dopredu pred notárskym zápisom. To znamená, peniaze idú notárovi do úschovy, platia sa všetky poplatky, vy prídete na zápis, alebo respektíve podpis kúpnej zmluvy a dostávate kľúče od apartmánu. Funguje to tak, že sa stretne vlastne strana predávajúci, kupujúci, stretne sa tam notár, číta sa zmluva v češtine, podpisujú sa zmluvy, zmluvy sa odovzdávajú notárovi, notár podáva na kataster, vy dostávate kľúče, ale dostanete certifikát, keď sa zapíše na kataster, ale užívať môžete apartmán okamžite. Čo je jediný veľký rozdiel. A my potom zase pomáhame, ak je záujem zo strany klienta, na prepis energií a veškerých vecí, odpady, vody. V Bratislave sme mali dotaz ohľadom nákupu apartmánu na SROčku. Je aj to možné, ale musíte počítať, že sú tam vyššie dane a potom sú aj vyššie poplatky na veškeré elektrika, odpady a dane. Ako celkovo. Ale je to možné, pretože riešime ešte teraz nejakým spôsobom podielové vlastníctvo apartmánov v Itálii. Ešte nejaká otázka? Ten zápis v katastru trvá jak dlouho? Je to mesiac ako u nás. Je to veľmi podobné. Ve kterém momentu se stáváte vlastníkem? Momentu zápisy u katastru nebo momentem uzavření smlouvy u notáře? V podstate oni to berú tak, že už ste majiteľom po podpise toho notárskeho zápisu, kedy vám odozdávajú tie kľúče, ale tie oficiálne zmluvy vám prídu potom ten certifikát notársky po tom mesiaci. Jsou nějaké další ještě místní poplatky? Poplatky myslíte jako potom už se po celé tej... Tady třeba na nemovitosti, ale třeba místní poplatky. Já nemyslím jenom energii, ale myslím, nevím, třeba popelnice nebo něco na ten způsob. Tak jasné, tam sú popelnice poplatky a potom zase, keď by ste prenajímali takéto city tax, jako dane, ale nie sú tam jako žiadne iné skryté poplatky, ešte nejaké daňové. Já jsem myslel místní poplatky od obce. Okrem odpady, elektrika, voda a plyn, tak tam už nie je nič. Áno. Se IMU ne? IMU, myslíte jako DPH? IMU je daň z katastrální hodnoty nemovitosti a na Sardinii sa vlastne platí jednou ročne, neviem. No to je tá daň ročná z nemovitosti, ktorá je vlastne buď na osobu 220, alebo... Platí se podle mě jenom tady a IMU. No jasné, a to je tá jako ročná. To jsou ty roční vlastně, co obce vyžaduje. To je, neviem, lebo sme sa vlastne bavili, bude to tých 220 na osobu, napríklad to sme sa bavili vlastne s pani, čo má v Montesilváne, alebo v Kaure, ja som teraz platili s klientom 600 €. To je klasická ročná. Mohla bych k tomu ještě něco říct. Ta daň z těch nemovitostí se vypočítává podle toho, jestli máte byt přímo na pláži, jak daleko je to od letiště, výměra bytu a tam se zohledňuje strašně hrozně věcí. Takže to jako není jednotná cena 220, vy to máte krát 2, protože jsme 2 majitelé, že jo? Ale to není jako... Není to daná čiastka, je to individuálne, jasné. Ale hovorím, to sú čiastky, ktoré vy už dopredu viete predtým, ako vôbec dáte ponuku, že ten apartmán chcete. To sú informácie, ktoré my vám dáme. Daně s tím se počítají přímo v České republice potom, nebo to spadá pod nějaký italský právo? Z prenájmu vy ste mali platiť v Itálii a potom si to vlastne dodaní v Čechách. Je to 22% z prenájmu.
tu taky můžete pomoct. Máme tam účtovníkov, ako dokážeme predať kontakt, samozrejme ako, ak by bolo treba, ako s jazykom není problém. Je v Čechách nižší, tak nedodaňujete. Nie, že by byla v Čechách vyšší daň než v Itálii, tak byste ještě dodaňovali. Ještě můžu dotaz. Jasné. Kdyby ten prodávající v 30-denní lhůtě toho převodu na katastru spadl do nějaké exekuce, skutečně se ten převod, nebo se ten převod zablokuje? Stopne sa ten prevod. A Stopne začne se sa. převod. Ale väčšinou notár si tieto veci veškeré ako overuje pred tým notárským zápisom, aby sa práve tieto veci nestali. Já navazuju na tu otázku tamhle pána, kdy se stává člověk vlastníkem, jestli podpisem anebo zápisem. Rozumiem otázke, samozrejme ten notár, nestalo sa mi zo skúsenosti, že by sa stalo niečo počas prevodu, väčšinou ten notár príde na problémy vôbec pred tým rodžitom. Že napríklad teraz dokonca sa stalo v Skalei, sme mali prístupy k rodžitu, notár to úplne stopol s tým, že povedal, že zistil, že jeden z majiteľov, boli traja majiteľia, padol do exekúcie. Takže tí notári veškeré tieto veci snažia kontrolovať úplne ako predtým. Zase zo skúsenosti. Dá se na to spolehnout, když ten notář projde ty registry, dá vám za to nějakou garanci, že to prošel jedným podpisem. Asi to vieme nejakým spôsobom spolne zabezpečiť, ale tí notári sú práve inštitúcie, ktoré tieto veci zabezpečujú, aby to bolo naozaj ako kryté, aby vy ste boli ako krytí kupujúci. Samozrejme môže sa stať, je to jedna asi z milióna, teraz sa stalo, podpísala sa rezervačná zmluva, zaplatila sa záloha, majiteľka medzi podpisom, medzi rezervačnou a kúpnou zmluvou zomrela, takže byt padol do dedičstva a muselo sa vlastne celé toto prerušiť. A teraz sa čaká vlastne na vrátenie rezervačnej zálohy a čo bude, pretože nemôžu kontaktovať ľudí, ktorí vlastnili ten apart, alebo respektíve, ktorí idú do toho dedičstva. Takže sú ako samozrejme prípady, ktoré sa môžu stať, ale tie my nedokážeme samozrejme ovplyvniť. Zažili jste takovýhle případ, že někdo do něčeho spál? Vždycky ten notár to odhalil. Vždycky hovorím, tam bolo v tej Kalabrii, že povedal ten jeden z vlastníkov, to spadol a teraz vlastne sa stalo toto. Pak to skončí u soudu a nějaká zkušenost od těch soudů existuje, na čí straně to pak zůstává, jestli na straně toho kupujícího nebo na straně toho. Tam strašne záleží. Keď vlastne v prípade smrti majiteľky sa zoženú tí ľudia, ktorí sú dedičovia a oni súhlasia s tým predajom ďalej, tak sa samozrejme musí nejakým spôsobom právne spracovať a pokračujeme ďalej. Já jsem úplně nemyslel umrtí, já jsem myslel nějaký jiný nepříjemnosti. Vracia sa väčšinou rezervačná záloha a oni potom doriešujú tie ostatné veci alebo snažia sa predtým ešte vyňať samozrejme toho človeka. Notář prověřuje i běžící majetkové skutky prodávajícího. Nedokážem povedať, pretože nikdy sa mi to zo skúsenosti nestalo, že by tam nejaký takýto spor nastal. Väčšinou, ako čo sa stalo, tak bola tá exekúcia, ale verím tomu, že ten notár a dokážeme zase si navoliť, čo všetko sme potrebovali v tom momente od toho notára. Či sú tam vecné bremená, či sú tam exekúcie a tieto veci. Ale nestalo sa mi to nikdy. Běžící spor ještě neznamená, že... Já bych doporučila, můžeme teď se jenom trošku posunout, co tady lidé, kteří čekají, tak a toto jsou takové už individuální případy, které se samozřejmě občas vyskytují a vyskytují se všude, i v České republice a můžeme pak dodiskutovat, když dokončíme prezentaci. Je nejaká teda otázka, čo sa týka ešte kúpy, vyslovene ako toho postupu a procesu? Se jenom zeptám na poslední věc. Dělí Itálie bytový dům a nebytový prostor? Ano. Jak se to dělí, že máte byt a nebytový prostor, přesto se to povolí, jako je to stejná situace? Máte označenie apartmánov a potom sa môže stať, keď kúpite apartmán, ktorý vyzerá ako apartmán, ale je to v kategórii C2, už je to ako nebytové a nedajú vám napríklad na to čin a či sú potrebné kódy na prenájom. Takže delí. Čo sa týka hľadania nemovitosti v Itálii, my poskytujeme, alebo respektíve máme nejaké nemovitosti na predaj u nás na stránkach, ale samozrejme robíme to hodne transparentne. Ak by ste si vy čokoľvek našli, dokážeme ponúknuť iba to poradenstvo a celý ten proces tej kúpy toho apartmánu. Toto sú za nás úplne najvhodnejšie vlastne weby, kde Itálie inzeruje veškeré nemovitosti a vily. Takže Casa.it, Idealista, Immobiliare a Subito. Jediné, na čo si to vždycky pozor, je to, Itálie inzeruje bez provízie. Takže vždycky treba počítať k tomu 3 až 5% ešte provízie vlastne realitnej kancelárie Itálie. Keď budete vyberať nemovitosť, tak si k tomu vždycky pripočítajte tak 10%.
Je to približná čiastka, aby to pokrylo ako náklady, ale potom sa to samozrejme ešte ako špecifikuje bližšie. Čo sa týka samotných regiónov, ktoré my kde spolupracujeme a ponúkame, samozrejme dokážeme urobiť to poradenstvo kdekoľvek, ale Veneto, asi všetci poznáte, obľúbená severná časť, najlepší dojazd, čo sa týka od nás na ten sever, 8 až 10 hodín autom, ideálne spojenie vlastne letisko Benátky, Treviso, Marco Polo, Verona, obľúbené vlastne dovolenkármi. Myslím si, že Veneto má jednak najviac, čo sa týka návštevnosti turizmu. Priemerná cena na meter štvorcových je tu nejakých 2000 eur na meter štvorcových. Za mňa, zase keby ste rozmýšľali, že by ste chceli región Veneto a chceli by ste stabilný príjem, čo sa týka investične, Verona je za mňa úplne asi ideálne, asi všetci poznáme Romeo a Julia, je to plné rôznych, je tam Arena di Verona, kde sú rôzne opery, koncerty, Garda je veľmi obľúbená, kupuje tam veľmi veľa Nemcov na Garde, ale asi všetci poznáme, kde sme chodili a je tam veľmi veľa českých komunít, tak je Jezolo, Bibione, Caorle, Avignano, Sabbiadoro. A ešte som zabudla teda Veneto Dolomity. Asi úplne ideál, ak niekto na lyže. Sú nejaké príklady vlastne apartmánov, ktoré máme na predaj. Tu máme Bibione za 200 000 eur, apartmán vlastne s terasou, bazénom, je to v rezidencii. Zase strašne záleží, ako ďaleko je apartmán od mora a ako je veľký. Tento apartmán má myslím okolo 40 metrov štvorcových. Sú len nejaké ukážky, u nás na webe potom nájdete ďaleko viac ako miest, priamo ako z toho Veneta. Tu je vlastne nový projekt z Rima, je to Jezolo, budú sa tam stavať dvojdomky, bude to úplne také ako separátna rezidencia. Máme tam posledné 3 domky teraz voľné. Čo sa týka ďalšieho regiónu, je Puglia. Je to vlastne vzadu, ako je, všetci poznáte, Puglia sa vlastne nachádza dolu vlastne v Itálii. Hlavné takéto mesto tej Puglie je Bari, čím je dominantná. Potom určite v Púli Alberobello, nádherné pláže Monopoli, nádherné Polignano a Mare. V Púli sa hovorí aj Karibík, pretože keby ste išli dolu do Salenta, tak naozaj tie pláže majú biely piesok a je tam úplne priezračné more. Je tam zase dostupnosť ideálne Praha, Bari, tam požičať auto a buď do toho Salenta dolu, alebo samozrejme potom z toho Bari sa dá obísť Alberobello, Monopoli, je to všetko v dojazdovej vzdialenosti. Tu sú zase nejaké príklady jednotlivých apartmánov a nemovitostí. Tá Puglia je veľmi dostupná, čo sa týka cenovo a veľmi obľúbená turistami. Je tam tá noc bežne cez tú sezónu okolo 150 eur, tie apartmány sa pohybujú, alebo respektíve tu máme dvojdom za 89 000 eur. Je to maličký dom, ale zase tie ceny, je tam tá sezóna od nejakého dubna, kvietna do konca října, dá sa tam ešte kúpať, je to super lokalita. Tá teplota tam nikdy neklesne, takže dá sa tam ako celoročne jazdiť. Máme tam známych, ak by niekto potreboval, čo sa týka stavebných firiem, čo sa týka výstavieb, ak by bolo čokoľvek, čo sa týka nejakých architektov, je tam tá možnosť. Dokonca, ak by niekto chcel, tak je možnosť do Púlie ísť na 2 dní, kde vám ukážu naši partneri veškeré tie lokality tej Púlie, aby ste pochopili, kde by to bolo pre vás najvhodnejšie a ukážu vám jasné ako dané tie nemovitosti, ktoré si vyberiete. Tu je vlastne vidieť aj kúsok z tej pláže, ktorej hovoria Karibik alebo Maledivy. Tu je napríklad cena 120 000 eur a zase je to v kondomíniu nejaký ako poldom apartmán. Sanremo, západná Ligúria. Táto oblasť není úplne známa, si myslím, tu u nás je tam obrovská kúpna sila zo Švajčiarska a Nemecka. Je to veľmi blízko k francúzským hraniciam Nice a Monaku, preto je najlepšia dostupnosť, ak letíte z Prahy do Nice a potom je to asi 40 minút autobusom do toho Sanrema alebo ako v okolí potom pobreží. Autom je to nejakých 14 hodín. Je to skvelá lokalita, ak hľadáte dlhodobý prenájom, pretože tam nikdy teplota neklesne po 13 stupňov a je tam 300 slnečných dní. Ideálne lyžuje sa tam, Limone Piemonte, hodinu a pol lyžiarske stredisko, inak veškerá tá oblasť je vlastne kopcovitá, ako je napríklad Cinque Terre v Ligúrii,
a máte pomerne skoro z každého apartmánu výhľad na more. Tie ceny sú tam trošku vyššie, ale zase ten výnos pre nájmu dokáže byť až 12%. A je to naozaj stabilné, pretože napríklad Sanremo má obrovské kultúrne udalosti a je tam najväčšia spevácka talianská súťaž a permanentne sa tam jazdí, sú tam golfové obrovské rezorty, takže naozaj to je taká luxusná štvrť, ak niekto plánuje investične, za mňa úplne ideálne. Sanremo má dokonca jedno z najstarších kasín, sú tam prístav, je to veľmi podobné Monaku. Zase pre príklad tu je nejaká vila s výhľadom na more v Ospedaletti. Je to vhodné za mňa na Airbnb alebo rozpracovanie na apartmánov, takisto s tým vieme potom pomôcť, ale samozrejme sú tam aj apartmány za 125 000 eur s výhľadom na more, ale sú zase menšie. Záleží, čo od toho máme na stránkach ďaleko viac vecí, takže kľudne sa môžete pozrieť, to je nejaká ukážka. Oblasť Marke je v podstate oblasť, ktorá je v tejto časti a je to pod Rimini, ako je Rimini, Pesaro, Ancona. Hovoria tomu lacnejšie Toskánsko, pretože je to na jednej úrovni. Je tam rovnaké podnebie, je to veľmi podobná krajina, čo sa týka, keď idete ďalej, je to skvelé na turistiky, lyžuje sa tam, je to veľmi zelené, máte tam asi 80 km ako pobreží pláží zase až dolu. Ideálna dostupnosť je Praha, Rimini a potom z Rimini napríklad do Pesara sa dostanete za 30 minút za nejaké 4 €, takže úplne ako super. Ceny sa tam pohybujú od 1500 až 2500 € na meter štvorcový, takže veľmi, veľmi dostupné. Dokážeme tam nájsť apartmány po rekonštrukcii v centre a kúsok od mora. Tá sezóna je tam květen říjen, tak asi vlastne, keď už sa pohybujeme juhu kdekoľvek a není to veľmi známa oblasť, čo sa týka toho turizmu, nakupujú tam veľmi Holanďania. Sú tam obrovské vily na kopcu, zase ako v parkoch. Tak má čo ponúknuť tento región. My sme to tiež objavili teraz nedávno, aj to nádherné, aj naozaj, čo sa týka potom, keď máte radi turistiku a objavovanie hory. Napríklad apartmán v Pesaru, 240 000 €, 83 metrov štvorcových, máte to kúsok od pláže, od mora, je to po rekonštrukcii. Zase to nejaký príklad, za mňa stojí za to pozrieť sa na tú lokalitu, jaké sú tam aj ceny aj v okolí, máme tam aj väčšie domy, byty aj trošku ďalej. Toskánsko je oblasť, ktorú asi netreba úplne predstavovať. Za mňa Florencia, Siena, Pisa sú také klasické navštevované mestá. Je to samozrejme drahšia lokalita, ja si vždycky asi vybavím vily za 1 000 000 s bazénom a samostatným pozemkom, ale samozrejme sú tam aj apartmány, ktoré sú za menej peňazí. Teraz sme práve predávali pani kúsok od Terme, keď poznáte prírodné pramene, tak kupovala apartmán s predzáhradkou za nejakých 80 000 €. Takže samozrejme dajú sa tie apartmány kúpiť aj lacnejšie, zase ona to chce aj na ten prenájom, preto si vyberala niečo, kde je nejaká turistická atrakcia, takže vlastne to Terme funguje celoročne a naozaj je úplne jedno, či to je v zime alebo v lete, ten turizmus tam je obrovský. Dokážeme vždy zistiť, aká je konkurencia, čo sa týka bookingu a Airbnb v tej danej lokalite a koľko je tam apartmánov, takže aj potom podľa toho vyberáme. Kupovali sme teraz s pánom vlastne aj v Toskánsku vo Voltere, ten kupoval vlastne v historickom centre za nejakých 125 000 €. Takže to Toskánsko není naozaj len o tých drahých vilách na tých viniciach, ale sú tam aj apartmány a rôzne ako zaujímavosti mimo toho. Toskánsko má aj more, je to pri meste Piombino. Neviem, či niekto do Toskánska jazdí úplne za morom, za mňa je to skôr ako za vínom a za jedlom, ale samozrejme je to na tej preferencii. Zase tu je nejaký príklad tej vily, ktorá je za tých 1 000 000 €, ale má obrovský pozemok, je samostatná. Je to vhodné zase buď nejakú rodinu, ktorý chce úplne mať samostatne, alebo možnosť Airbnb a nejakého ako malého penziónu. Ale samozrejme máme aj apartmán za 290 000 €, je to v Chiani, je tam terasa a nádherný výhľad na prírodu. Čo sa týka prenájmov v Taliansku, tak to má určité podmienky, ktoré nastali od tohto roka
A to je to, že potrebujete kódy ČIN a ČIR, ktoré získavate v tom danom regióne. Vždy je to všade samozrejme zase inak. Bez týchto kódov už nevložíte inzerát na Airbnb ani Booking. Airbnb ešte povoluje mesiac s tým, že musíte ale prislúbiť tomu Airbnb, že máte podanú žiadosť a už sa iba čaká, aby vám pridelili to číslo. Ak nie, Airbnb vám inzerát stiahne. S tým samozrejme súvisí Alogia, to čo je vlastne cudzinecká polícia, kedy musíte odovzdávať občianske preukazy všetkých turistov do 24 hodín a s tým súvisia aj City Tax. Zase každý ten región je úplne iný a my sme sa stretli s tým, že v Kalábrii nám leží na úrade už asi 6 mesiacov žiadosť a čakáme, kedy s nami vôbec niekto bude komunikovať. Boli sme tam osobne, pán nám ukazoval obrovský štos papierov a hovoril, riešime to, ale není kontakt na úrad, že by si sa nedovolali, ak tam nejdete osobne, tak je to veľmi komplikované, len teda upozorňujem, keď budete vyberať apartmán na prenájom, tak overiť si, ako veľmi komplikované je dostať tie kódy a čo všetko je k tomu potrebné. Veľakrát tie apartmány nesplňujú technické požiadavky, kde sme museli teraz vlastne v Skále riešiť elektrikára zvlášť. Takže je to strašne individuálne, alebo sa vám môže stať, že je úplne najlepšie, pretože ČIN a ČIR sa viažu na apartmán, že už kúpite ten daný apartmán s týmito kódmi a je to úplne ideálne. Samozrejme zase, keď vy ten kód zriadíte, tak už to zostáva tomu apartmánu, neviaže sa to na toho človeka, ktorý vlastní ten apartmán. Čo sa týka samozrejme prenájom, ideálne celoročné prenájmy sú veľkomestá, Florencia, Rím, Miláno, Bologna, Verona, to sú apartmány, alebo potom ešte študentské apartmány v Turíne, kedy naozaj viete, že ten apartmán máte prenajatý celoročne. Keď nikto to nechce mať pre seba, aby tam jazdil s rodinou, za mňa je to super investícia a dostaneme sa na oveľa väčšie číslo, ako si myslím v Prahe. A to sú vlastne, a ešte sú podmienky teda Airbnb a Bookingu, detektor oxidu uhličitého, ak máte plyn v byte, hasiaci prístroj a označenie bytu. Naozaj chodia kontroly a kontrolujú to, máme vyvesené všade štítky, aby naozaj bolo vidieť, že tie kódy sú. Dokonca som si všimla, že už aj na Facebooku, keď inzerujú ľudia apartmány, tak uverejňujú ten kód ČIN, pretože sa niektorí nahlasujú, takže naozaj treba mať ten kód a uvádzať ho pri všetkej inzercii a kdekoľvek, kde inzerujete. Je nějaká otázka, čo sa týka prenajmov? Když to budu inzerovat a nehodlám se o to starat, můžete s tím? Áno, riešime aj správu apartmánov. V podstate máme systém a máme aj klientskú zónu. To znamená, že máme channel manager, vy ten apartmán máte zalistovaný jak u nás na webe, aby tam mohli klienti ísť aj mimo Airbnb a Bookingu. A takisto máme apartmán Airbnb a Booking. A potom vy si len kliknete na váš link a vidíte veškeré príjmy toho apartmánu a vidíte obsadenosť. Zase cez ten link si môžete vy ten apartmán vybukovať, kedy potrebujete vy. Každý mesiac vám chodí vyúčtovanie, kedy vy vidíte presne, koľko sa platilo tým daným Airbnb, Bookingu a nám a koľko je váš zisk. A staráme sa o check-iny, check-outy, úklidy a veškerú vlastne správu toho apartmánu za tú sezónu. A výnosnosť? Prosím? Výnosnosť? Záleží kde. Záleží zase, ktorý apartmán si vyberete, či je pri pláži, ako je veľký, koľko osôb tam môže v tom apartmáne. Takže tie výnosnosti od 5% do tých 12% kúria, čo dokáže, ale je to veľmi individuálne. Napríklad teraz mám pani, máme apartmán San Nicola Arcella, čo je v Kalábrii a je to medzi Skalou a vlastne Praia a Mare. Apartmány nemajú prístup na pláže, musíte autom, absolútne bez auta to ani nejde. A máme tam príjem teraz za minulý mesiac 4700 €. Takže tie apartmány, naozaj tá sezóna funguje. To Taliansko, ten srpen je úplne najsilnejší, takže od 180-200 € úplne v pohode. Co se týče dlouhodobého pronájmu, tak byste říkala nějaké ceny poměrně na metr čtvereční v koupě. A když byla možnost dlouhodobého pronájmu, tak se pohybuje zase to rozdílný jinak Turína, jinak Bari. A když vezmete ty regiony, třeba sever, střed a jih, tak se to pohybuje na více i dlouhodobý pronájmu. Neriešime dlhodobé prenajmy, samozrejme, ale je to na dohode s tým klientom. Keď chce, dokážeme to zariadiť, ale tým pádom pre nás tam je nejaká fixná čiastka, nerobíme to, ale viem vám povedať, že
Samozrejme, severnejšie, drahšie, tie apartmány, keď je to univerzitné mesto, tak je to úplne ako zase pre tých študentov, ale je to 600-700 eur sa dá počítať, keď sa bavíme o nejakom tom strede. Ale verím tomu, že zase v Kalábrii nájdete apartmán na mesiac za 400 eur. Takže záleží. Čo sa týka teda našich služieb, jak sme už spomínali, riešime kompletnú správu apartmánov, riešime pomoc s výberom tej nemovitosti, ak by niekto potreboval. Ak niekto si tú nemovitosť samozrejme nájde sám cez ten web, tak zase dokážeme zabezpečiť veškeré to poradenstvo a tie kroky pri tej kúpe, takisto kontrolu tej danej nemovitosti, čo sa týka nejakých technických právnych vecí, ale napríklad aj statiku domu. Organizujeme prehliadky pre tých klientov, znamená, vyberete si deň, dva, kedy tam budete v tom danom meste, my vám naplánujeme vlastne na celý deň 10-15 prehliadok, buď sa vyberia, alebo sa plánuje ďalšie kolo tých prehliadok. Zastupujeme vás vlastne pri kúpe toho apartmánu a celého toho procesu sme pri vás. Takisto teda tá správa, administratíva, keď niekto potrebuje iba kódy na prenájom, dokážeme zariadiť kodiče fiskále, takže veškeré tie kroky, tú byrokraciu dokážeme zariadiť tým ľuďom. Stará to sa budú následne opravy, nejaké menšie veci. Vieme zabezpečiť v niektorých regiónoch tie rekonštrukcie, výstavby takisto dokážeme. Ale musí byť složitý, až tak moc složitý, teda niekde prasné vodu, tak to ale neviem. Väčšinou máme, keď robíme tie správy tých ľudí, ktorí nám tieto veci ako riešia, keď náhodou, ja neviem, hotel alebo sa niečo stane, neodteká voda, tak máme ľudí na to, ktorí tieto veci riešia. Takže nikdy sa vám nestane to, že vy by ste, vám zavoláme, prosím vás, musíte priletieť, potrebujeme to opraviť. Nie, všetky vlastne tieto veci riešime dopredu potom aj cenu. Teraz sme riešili v Kalve s pánom výmenu bojlera, dopredu viete cenu, odsúhlasíme si to a my to vlastne celé zariadujeme. A to řešíte třeba i v té skale a v okolí? Myslíte teraz ako tie technické veci? Máme skala ľudí, ktorí ako dokážu tieto veci, áno. Máme tam apartmány a máme aj vlastne San Nikola Arčela a áno. Ale je to tam komplikovanejšie s tým kódom. Komplikovanejšie? S tým činom a činom, ak chcete ako prenajímať oficiálnou cestou cez ten Airbnb booking. Vy máte apartmán v Skale? No, na Skale je kousek od toho do Meček, no. Ale je to neuvěřitelný problém. Jako nájsť tam nikoho? No, kdo chce něco udělat. No, ja by som využívala na vašom mieste, sú obrovské komunity československé a veľmi si pomáhajú. Zrovna tady? V Skale je jedna veľká obrovská komunita československá, takisto Montesilvano je obrovská komunita, takže ako naozaj, keď sa pozriete aj na Facebook do skupín, tak je tam veľmi veľa ľudí a oni si medzi sebou pomáhajú, takže určite sa dá, ale keby ste chcela, potom dajte mi vedieť, mám tam kontakt. No, já bych byla moc ráda. Já mám v Četráru takovou světlotu. Takže to je za mňa asi všetko. Keď máte ešte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Tu je kontakt na nás, ak by ste chceli potom čokoľvek sa ešte dozvedieť, tak nás bude hovoriť. A jaký je váš názor na Sicílii a často na región Syrakuza? Je to nádherné. Sicília je krásna, máme tam partnerov, dokonca nájdete na našich stránkach aj apartmány na predaj tam v tých miestach, takže nie je problém. Nemáme tam v tejto chvíli rozbehnutú správu apartmánov, ale chystáme to. Ale predaj není problém. Ak by ste potreboval pomoc vlastne celým tým procesom, tak veľmi radi pomôžeme. Jak je region pro investice, tak je to také dobrý region pro investice nebo Kalábrie bude líp? Za mňa z toho, čo sme videli, tak najlepšie, ak to máte vyslovene investične, tak sú to mestá, ktoré majú ročný prínos tých turistov a to sú práve Rím, Miláno, Verona, Florencia, Benátky napríklad, to je super. Ak sa bavíme o tom, že chcete byť aj pri mori, ale zažiť ako dlhšiu sezónu, tak je to za mňa určite tá Ligúria, pretože tam naozaj neklesnete pod 13 stupňov a je tam stále ako pomerne príjemné prostredie a ľudia tam chodia na ten golf, sú tam tie výstavy, atrakcie, takže ten turizmus tam je obrovský. Takže to sú za mňa asi ako najlepšie lokality. A potom samozrejme študentské mesto. Sardinie vôbec nerobíme.
Sardíniu vôbec nie, pretože myslím si, že je veľmi veľa agentúr, ktoré sa špecializujú vyslovene na tú Sardíniu a vedia, takže do toho sa nepúšťame. Jak je to s nějakým financováním třeba pro cizince, nějakých jakoby domů třeba? Je možnosť financovať hypotékou s tým, že musíte mať 40% vlastné zdroje, 60% sa čerpá hypotéka, môžete to brať na mieste. Máme partnerov, ktorí nám to dokážu tam zariadiť. Nehovorím, že to prejde každému, ale vedia tento proces tam skúsiť určite. Může se ohledně té hypotéky, že se hypotéka vezme tam u italské vlastně banky a kdyby to vzalo, že nebo máte zkušenost s tím, že si hypotéku vlastně vezmu tady a česká banka s tím jako vlastně souhlasí, nemá způsobila, že to bude nebo ten zahraničí. Musíte mať americkú hypotéku a to chcete brať v Čechách. Nedokážete založiť vlastne... Česká banka nedokáže dať do zástavy italskú nemovitosť. Jedine, čo môžete, je americká hypotéka a tam je tam trošku vyššia úroková sadzba, ale tam to ako nejakým spôsobom ide. Ak chcete čerpať v Itálii hypotéku, tak musíte mať tých 40% vlastných zdrojov, ale aj tých 40% dokážete nejakým spotrebným úverom v Čechách získať. Zeptám se asi, jakým způsobem se staví ty regiony nebo samosprávy k těm krátkodobým pronájmům? Jdou nějak proti tomu, nebo podporujou, nebo jim to nevadí? Vy jste to zmiňoval, že tam nejsou žádný regule z hlediska jako krátkodobých pronájmů v tuhle chvíli, ale jsou tam třeba nějaké tlaky nebo náznaky, že se jim to nelíbí a nepodporují to. Nestalo sa mi ešte ako v žiadnej lokalite, kde sme riešili prenájmy, alebo respektíve my sme teraz na severe v Kaole, máme Montesilvano, máme Kalábriu a budeme mať Toskánsko. Nestalo sa nám, že by niekto mal vyslovene z budovy problém s tým, že máme prenájom, pretože väčšinou tie prímorské oblasti sú stavané na tých prenájmoch a oni aj tí Italové tam chodia iba na tú ako letnú sezónu. Nestretla som sa s tým osobne, ani by som nemala pocit, že nejaký nátlak, jak napríklad je v Barcelone teraz na tie krátkodobé prenájmy, nič také. Jediné, čo zaviedli teraz od tohto roku, tak sú tie kódy. A existují totální problémy se sporty, jako v Španělsku. Měl jsem být v Španělsku a tam byly obrovské problémy s těmi sporty. Samozrejme, sú nejaké problémy asi v nejakých južnejších častiach alebo neobývaných častiach, verím tomu, ale my čo riešime ako mesta, ktoré si vyberáme, tak sú turisticky známe a tam sa mi nestalo, že by bol nejaký problém, pretože buď v tom dome žijú ľudia normálne ako celoročne, že to není iba sezónne, alebo aj keď tak nebol nikdy problém, že by tam niekto sa nám vlúpal niekam do apartmanu alebo niečo podobné. Asi sa verím, že sa to deje niekde úplne na juhu, kde sú nejaké malé dedinky, ale neurobia to v tých mestách, ktoré my riešime, ktoré sú ako väčšie. Ale je pravda, že na ten zákon je postavený nemoc ideálne. Já se zeptám, která se darovací ekonomická daň. Pardon? Darovací ekonomická daň při nabývání nemovitostí daň na dědictví. Priznám sa, nedokážem vám nikdy som to neriešila. Viem vám potom na ten dotaz asi nejak odpovedať, ale neviem vám povedať. Neriešila som to nikdy. Teraz myslím, že to bolo okolo 4,5%. To euro je trošku nižšie, ale už aj tu sa to znižovalo, takže je to také ako pomerne. Záleží. Neviem, jak to oni budú zase, ten cudzinec bude posudzovaný trošku inak. Ještě kromě Itálie třeba jižní Francii, Roma, Bohužiaľ iba Itálii. Ja doplním, umíme vám i Romans, ak máme partnery, že sme delali veľa pre medzinárodní nemovitosti, tak pak umíme Franciou a i s kolegyní tu sa Sardíny, tá správa, to už sa budú muset tak poptat, ale většinou, když se ty nemovitosti nabízejí, tak teď už je standardem, že nějakou firmu vám doporučí na správu. A to se týče Sardínie, určitě s kolegyní umíme vyhledat, máme teď i aktuální nabídku na stránkách můj2domov.cz, tam jsou nějaká partnery ze Sardínie a s kolegyní určitě vám rádi, pokud byste si nevybrali, tak vybereme něco jiného.
to z pozemky. Čo konkrétne myslíte? Máme, zabýváte se pozemky nebo ne? Máme pozemky, riešili sme pozemky v Púli na výstavby. A s vlastnictvím rezidenta, můžeme to vyřešit. Prepisujete to ako normálne nemovitosť, ako doma apartmán, potom záleží sa, či je ten pozemok stavebný a či vám tam povolia stavať, zase sa to rozdieluje. Môžete kúpiť olivový háj, kde môžete postaviť nejakú drevostavbu alebo mať prístup k vode, takže zase záleží ten daný region a tá oblasť. A doba stavebního povolení řízení stavebního. Individuálne. Je to, záleží, jak známych budeme mať na tých úradoch. Niekde máme dobré kontakty, takže je to zase individuálne. Tak, jak je to tu. Môžete to mať mesiac, môžete to mať do roka. OK, a máte ešte niekto nejakú otázku? Ja vám ďakujem moc. Ak by ste čokoľvek ešte potrebovali, kľudne sa za nami zastavte, my budeme ešte vzadu. A ešte raz ďakujem, že ste dorazili. Ďakujeme moc krát.